Takže vážení kolegovia, dovolte mi, aby som vám predstavila náš SAFO. SAFO je autoinflamačné ochorenie. SAFO syndróm je akroným, ktorý popisuje základné príznaky tohto ochorenia. S je synovitída, A je akné, P pustulóza, hyperostóza a osteitída. Rada by som vám ho predstavila na podklade našej kazuistiky. Náš Matej, 18-ročný muž, v rodinnej anamnéze nemal významné reumatologické ochorenia. V osobnej anamnéze nás spätne neskôr zaujalo akné, s ktorým sa liečil od roku 2015 a v terapii mal doxycyklín a retinoidy. Čo bolo na ňom ale veľmi zaujímavé, bolo jeho terajšie ochorenie. Náš pacient mal bolesti chrbtice v lumbosakrálnej oblasti, trvajúce približne 14 dní s postupnou progresiou a vyžarovaním do ľavej dolnej končatiny. Tie bolesti pretrvávali natoľko a zhoršovali sa až tak, že prestal chodiť a bez opory vôbec neprešiel a k nám prišiel na vozíku. Mal teplotné píky 1 až 2 krát týždenne a bol subfebrilný do 37,5. Neurológ ho vyšetril a stav zatiaľ uzavrel ako vertebralgický syndrom LS oblasti. Bola tam vlastne aj obraz spastickej triparézy a hrubá porucha dynamiky celej chrbtice. CT vyšetrenie tejto oblasti bola popísaná incipientná cirkulárna protrúzia disku L4-L5. Každopádne je to nález, ktorý by mali mnohí z nás bez takéhoto objektívneho klinického nálezu. V laboratórnych parametroch bola vysoká zápalová aktivita, CRP92 negatívny prokalcitonín, vysoká sedimentácia. Realizovali sme lumbálnu punkciu, vylúčili sme neuroinfekciu, taktiež aj iné ochorenia, špecifické procesy, HALA, vyšetrenie nepredisponovalo nejakému reumatologickému ochoreniu a nasadili sme treťogeneračný cefalosporín a novalgín mezokain ako myorelaxačné infúzie. Realizovali sme zobrazovacie a funkčné vyšetrenia, zobrazili sme mu od MR mozgu po MR, TH až LS chrbtice všetko a absolútne to bolo negatívne. Evokované potenciály boli v poriadku. Keď sme si to po týždni liečby zhrnuli, pacient bol bez zmeny klinického stavu, stále mal teploty, stále mal bolesti, stále sa nehýbal a bola tam vysoká laboratórna aktivita. Oslovili sme nášho reumatológa, ktorý popísal výrazné napriamenie TH chrbtice, spázmy, pozitívne manévre na SI zhyboch a všimol si, čo sme si my nevšimli, tumoróznu alebo takú opuchnutú rezistenciu sternoklavikulárneho klubu vľavo s palpačnou citlivosťou. Na koži popísal akné a na palmárnej strane rúk pustulózu. Vtedy prvýkrát prišiel do otázky aj syndrom SAFO, ale samozrejme sme sa báli, či tento pacient nemá nejaké maligné ochorenie. Na tomto obrázku môžete vidieť ten opuch na ľavej klavikule. Je to už po biopsii. To je jeho akné, ktoré bolo veľmi škaredé a napriek antibiotickej terapii dlhodobé sa vôbec nelepšilo. A toto je pustulóza, on úvodne mal plusgieriky a toto už je, keď sa to hojilo. Teda ja som mala pre vás nachystanú otázku, ale už sa tu nehlasuje, tak mojou otázkou bolo, že akú diagnostickú metódu by ste zvolili v nasledujúcom kroku. A my sme v nasledujúcom kroku zvolili MR vyšetrenie sternoklavikulárneho spojenia, aby sme sa zamerali, čo sa deje v danej oblasti. Na magnetickej rezonancii nám radiológ popísal zápalový proces mediálneho konca klavikuly v zmysle osteitídy aj synovitídy. Môžete tu vidieť výpotok ako synovitídu a radiológ popísal aj zmeny na kosti. Samotný radiológ dal v diferenciálnej diagnostike tento syndrom, po prípade teda nádorovú infiltráciu. Na scintigrafii tam sme mali obraz vysokej kostnej prestavby, zvýšená perfúzia v ľavej klavikule, v 5. až 7. rebre, v sternoklavikulárnych spojeniach a taktiež aj v SI zhyboch. Každopádne všade, kde to viacej svieti, tam ho to aj strašne bolelo. Doplnili sme teda kostnú biopsiu, kde z kostnej biopsie vyšla chronická nešpecifická synovitída. A tým pádom sme mali náš syndrom. Synovitída, akné, pustulóza, hyperostóza a osteitída. Podľa doporučení základnou liečbou tohto ochorenia sú lieky modifikujúce zápal. V prvom rade sú to kortikoidy. Jemu bol nasadený prednizón. A je veľmi zaujímavé to, že ako prednizón zhoršuje akné, tak u neho sa to akné veľmi pekne na tejto terapii zlepšilo.
Ďalej dostával sulfazalazín a diklofenák. On sa postavil na nohy, začal rehabilitovať a vrátil sa do úplne normálneho stavu, ale stále u neho pretrvávali hlavne bolesti SI z hyboch, a hlavne v noci. A bola tam prítomná aj aktivita laboratórna, tak sa stal kandidátom tým pádom sa po pol roku stal kandidátom na biologickú liečbu adalimumabom. Čo je teda tento SAFO? Je to autoinflamačné ochorenie. Prvýkrát sa dal do súvislosti kožný a muskuloskeletálny prejav v 87. Jeho prevalencia nie je známa, je to určite vzácne ochorenie, ale poddiagnostikované. V pomere muži, ženy sú častejšie postižené ženy a deti, a hlavne vek je to detský, ale ten vyšší detský vek a stredný vek dospelých. Patogenéza nie je známa, určite je multifaktoriálna. Obecne niektorí autori uvádzajú, že to môže byť spôsobené baktériom, propionibacterium acne, po prípade infekčný proces, ktorý spustí molekulárne mimikry alebo autoprotilátky. Genetika je tam určite dôležitá, tá sa potvrdila aj vo vyššom výskyte monozygotných dvojčiat. A bol aj detekovaný MDM2 gén, čo je tumor supresorový proteín kódujúci P53. U nás sa ale nedá vyšetriť, takže táto diagnóza je vyslovene syndromologická. Neexistuje žiaden laboratórny ukazovateľ, ktorý by povedal, áno, je to toto. V patogenéze má dôležitú úlohu TNF-alfa a interleukin 1, čo aj využívame potom v liečbe, v tej biologickej liečbe. Klinická manifestácia SAFO musí zahŕňať kĺbnu aj kožnú. Väčšinou ale začína to kožnou, niekoľko mesiacov liečba akné a potom príde aj ten muskuloskeletálny prejav. Veľmi často je postihnutý axiálny skelet a zaraďujeme SAFO taktiež medzi juvenilné spondyloartropatie. Ten skelet býva hlavne postihnutie hrudnej steny, chrbát, sakroileitída, postihnutie dlhých kostí. Tá kožná symptomatológia je najčastejšia ako akné a SAFO býva spojený aj s Crohnom a ulcerózou. Diferenciálne diagnosticky sme sa my snažili vždycky vylúčiť teda infekčnú osteomyelitidu alebo infekčný proces a nádorový proces. Terapia antibiotická je sporná, určite ten syndrom nevyliečí, používajú sa hlavne lieky modifikujúce zápal, a to sú kortikoidy, sulfazalazín, metotrexát a azatioprin. Najväčšou top novinkou je teraz teda biologická liečba anti-TNF-alfa. Na záver by som vám chcela povedať, že je to teda vzácne ochorenie, patrí medzi autoinflamačné ochorenia. Jeho diagnostika je postavená na klinickom obraze, zobrazovacích vyšetreniach a biopsii a je to syndrom, ktorý je terapeuticky dobre ovplyvniteľný. A ja vám ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne.